OK, takže nazdar, vítam ťa pri druhom týždni z mojej prípravy na Ironmana. Ja už som vlastne prišiel do Ružomberka, dneska sme mali voľno v škole kvôli príjmačkám, takže už som pred plavárňou, ale som tu asi 10 minút skôr, ak by som mal byť, lebo otvárajú už o 1. Dneska ideme asi plávať a potom ešte večer znova gym, pondelok proste regeneračný. Vidíme sa na plavárni. OK, takže mám doplávané, to je znova iba technika, budem teraz čakať na otca a idem domov. Takže už som doma, sa prezliekol. Teraz sa idem učiť slovenčinu, lebo zajtra mám skúšanie a v stredu písomku. Učiť slovenčinu a potom za nejakú hodinku pôjdem cvičiť. 6 hodín a ja akorát vstúpam do fitka, budem mať znova full body. Dúfam, že sa nejako moc nerozbijem, lebo zajtra znova vytrvali do kopca. Takže mám docvičené, teraz si pôjdem nájsť a učiť sa slovenčinu. GG's. Dobré ránko prajem, takže máme 6 hodín ráno. Koľko zvoľka je 5 stupňov, prečo zvoľka je 5 stupňov, je už tu teplo. No dneska plávať do obeda pôjdem, budem sa učiť slovenčinu. A po obede ma vlastne čakajú intervaly do kopca a potom vlastne zóna 2 bicykel, takže idem do školy a actually sa učiť, je to divné. OK, takže mám už po škole, dobre dopadlo skúšanie, som prekvapený. Takže teraz idem domov, dám si nejaký snack, bol som dosť hladný. Pripravím si nejaké veci, čo sa dám potom na obed a pôjdem behať, dneska intervaly do kopca. OK, je celkom zima, tak sa musím viacej oblecť a fúka dosť, čo nie je vôbec dobré, takže ak budem fúkať, keď pôjdem do kopca a ešte proti vietor, tak to bude fakt, že úžasné. Takže už som najedený, idem teda behať intervaly, som vlastne 2 minúty hore kopcom, trošku poprcha, takže už som mokrý a hej, let's go. GG. OK, no takže už som doma z behu. Najedol som sa, pozrel som si nejaké veci a obliekol som sa. A ideme na bike, na trenážer, lebo vonka prší. Ale tak pohoda, dneska iba 50 minút, alebo 40, tak ako, okolo 40. Check good, let's go. OK, takže mám po trenážeri, teraz sa idem osprchovať, znova najesť a GG's, vidíme sa zajtra, čus. Takže nazdar, streda, teraz idem plávať, takže dneska ma čaká 6x 500 metrov, chcel by som sa dávať nejako pod 9 minút, takže uvidíme, že jak na to dneska budú moje ruky a jo, let's go. To mám 4 hotové, teraz som išiel 550 metrov, namiesto 500, ale
a ešte 2 pestovky. No, mám doplávané. Bolo to nejakých 3300 metrov, keďže som si tam dával ešte nejaké rozplávanie predtým. Ruky si necítim, takže všetko jak má byť. Čiže idem domov. Takže akorát som zostaný vonka. Doma som sa vlastne najedol, Petr bol perkel, tak fajný. A teraz sa trošku prejdem a potom po večeru pôjdem na trenažér nejakých 50 minút, zóna 1, iba trochu vykrútiť nožičky. Už som prišiel domov, oblekol som sa, vonka je celkom pekne, takže idem von a spolu s mámkou, tá ide tiež, keďže mám iba regeneračnú, tak by mohla vystíhať actually, takže ideme sa trošku povoziť. Takže nazdar, dneska je štvrtok, akurát som dal vlastne nahrávať video na YouTube, hej. Takže môžete čeknúť vlastne prvý týždeň. A teraz sa pôjdem obliecť a idem na bike. Takže akorát mám prvý interval, držím sa okolo tých 210 až 220 W. Zabudol som si SD kartu do kamerky. Taká hodina, teraz mám ešte 12 minút, takže hodina 7 minút. Extrémne fúka. Strašný bočný vietor, za párkrát som skoro drbol, ale v pohode. A ešte aj zašlo slnko za mrak, to sa mi celkom pekne, tak nestalo za mrakom, ale zima celkom dosť teplka, takže som rád, že som vzal bundu. A jop, idem sa prezliecť a asi nejakú starky, takže čus, večer príbehu. OK, takže teraz ma už čaká iba zóna 2. Vlastne poviem tempo nejako 5.20 až 5.30. Od 5 do 5.30. A jo, to bude na mne všetko. Takže vidíme sa zase zajtra. Čus. Takže nazdar, máme piatoček a akorát som skončil v škole, takže idem rovno plávať. Dneska pôjdem nejako 2x500 metrov, vlastne freestyle, a potom si dám nejaké drily a šnorchlik, nejakú 3/4 hodinku by som to nechcel byť. A keď doplávam, tak pôjdem domov a večer je Run Club 1%, takže ideme tam, let's go. Tých 1000 metrov hotových, teraz som šnorchlis a ideme so šnorchlisom techniku. Už som skoro doma, skoro som nestiel bus, takže preto až teraz natáčam a nie vlastne hneď. Mal som dneska teda 2x500 metrov, potom 500 metrov so šnorchlom a potom 600 metrov drily a vlastne predtým 200 metrov rozplávanie a 100 metrov vyplávanie. A teraz vlastne idem domov, idem sa nájsť, som extrémne hladný a pôjdem sa s obsom prejsť.
akurát nasadám do auta. Idem teda do toho Mikuláša. Ešte predtým sa idem zastaviť v Decathlone v Mikuláši, lebo došli mi elektrolyty. Takže ja potrebujem elektrolyty na zajtra. Teraz idem ešte kúpiť tatkovi sviečky, on ma poprosil, či som mu nekúpil, keďže idem do mesta. Takže idem do Pepka, či Tedy, či tu na G a tam mu kúpim ešte sviečky, také tie malé. Takže sviečky mám kúpené, takže môžeme ísť behať. Už som na mieste, môžeme ísť behať, dneska už mám aj 360 kamerku, takže aj potočím niečo. Let's go, už sa tam rozcvičujú, takže jo, ideme na to. No, máme dobehané, ako inak, energia je úplne geniálna. Fakt dojdite, Ružomberok, Mikuláš, boli to z Popradu, zo Spišskej Novej Vsi. Akože fakt, príďte, nebojte sa. A jo, už je celkom zima. Teraz idem domov, zajtra vlastne ma čaká dlhý beh, čiže 2,5 hodiny by som mal Matnova, jak minulý týždeň. Ráno idem do roboty, takže jo, vidíme sa zajtra ráno v robote. Čus! Takže dobré ráno prajem, už som za sebou Káďo a teraz idem vlastne do roboty, takže jo, vidíme sa tam. Takže mám dorobené. Dostali sme trička. Takže jo, od pondelka vlastne budeme už nosiť trička do roboty. Cool, celkom pekné. To biele. A teraz idem domkov. Akorát je tatko zo Sany. A potom po obede pôjdem behať. OK, takže už som ready. Musím sa ešte prezliecť gate, mám krátke, lebo vonka je celkom dosť teplo. Mám vlastne iba windstoperku a potom tričko, lebo trošku pofúkuje, tak nech neprefúknem. Keďže som sa poučil z minulého týždňa, tak idem do bežky. To je nejakých 4 km vlastne tam budem potom vlastne behať rovinky. A potom sa naspäť vrátim, čiže po nejakej hodine 15 by som sa chcel vrátiť naspäť domov. Vezmem si druhú vodu, čo mám nachystanú vlastne za dverami. Ďalšie 2 tyčinky a pôjdem vlastne to isté znova. Takže myslím si, že môžeme ísť na to, ja už som rozcvičený, takže let's go.
OK, takže 10 km za sebou, nejakých 52 minút. Teraz vlastne idem domov, vymeníš sa zásoby a pokračujeme ešte ďalšiu hodinu 40. Je to tam, 2,5 hodiny, let's go. 27,5 km, 27,4. Priemerné tempo 5,28 a 1688 kalórií a 152 tep priemerka. Dosť spokojný. Ten dneska o mnoho lepšie, jak minulý týždeň, že o mnoho. Nebolo také teplo, akože fúkalo. Sem tam bol proti vietor, ale bolo to o mnoho lepšie, jak v tom horúce minulom týždňovom to behať. Voda mi neskysla, takže za mňa úspech. Dneska sa ešte povalcujem, ponaťahujem, keďže zajtra čaká znova bike a nechcem podceniť regeneráciu, lebo zajtra znova do roboty idem ráno. 27,4 km. To je o nejakých 400 metrov viacej, jak som dal minulý týždeň, s tým, že som to teraz hral za 2,5 hodiny. A minulý týždeň som mal 2 hodiny 32 a mal som 27 km. Takže je tam posun a bežal som mi lepšie. Takže vidíme sa pri valcovaní. Tak krásne nedeľné ránko prajem, akurát idem do roboty, potom ma vlastne čaká 4-hodinové jazda na bajku. Vonka je 7 stupňov, čo není zase veľa, ale zase ani málo, včera bol 1. A pozeral som počasie a nehlasil dneska pršať a mohol by som reálne ísť vonka, čo by bolo super, lebo nechce sa mi byť doma. Jo, takže idem do roboty a vidíme sa tam. Mám dorobené, vonka je úplne že nádherné, 12 stupňov alebo 13, kúsok fúka. A peso, Sani natartý. No, takže už som doma, teraz idem robiť špagety, takže dobrý carb loading bude na dnešnú 4-hodinovú jazdu. Šop, ideme papať. Teraz som zistil, že vlastne včera som zabudol nabiť ešte vlastne tachometer a aj radar na bike. Takže idem si to nabiť, nech to mám ready, lebo neviem ani, že koľko má percent. Pre istotu nech proste je to naplno. Sa nemusím báť, že mi to niekde v strede cesty zdochne. A tu mám tretiu fľašku. No dobre, tam má byť iba čistá voda. Jo, takže to mám. Dúfam, že wattmeter mi vydrží aj s prehadzovačkou. Takže idem dať nabiť radar a tachometer. OK, takže už som ready. Mám vlastne, dával som si ešte tu na 2 stojančeky na vodu, lebo keďže idem tak dlho, takže mám vlastne 3 750 ml vody, v každej mám vlastne okolo 50 gramov sacharidov, teda mám tam vlastne elektrolyty, plus mám jednu 50 ml alebo 500 ml vodu čistú pre istotu, lebo aby som to mohol aj zapíjať a trošku aj zmeniť chuť. Kamerka je ready, Garmin je nabité, takže myslím si, že som ready a môžeme ísť na to. Let's go.
No, stal sa mi taký menší fuck up a odpadla mi proste šrobka. Jedna šrobka mi proste odpadla, takže mám teraz na krivo zachometer, kameru som zbalil a nemám takú šrobku, čiže idem domov, skúsim to rýchlo opraviť a idem rovno na bike. Mám vlastne 2 hodiny a 35 minút, čiže potrebujem stále hodinu a pol. OK, takže už som bol doma, mám to opravené, môžem pokračovať ešte hodinku 10. Zabalo mi to asi nejakých 5 minút iba, takže dosť spokojný. GG's 122 km, 4 hodiny a 4 minúty. Dosť dobré. Dneska som išiel mnoho lepšie ako minulý týždeň. Akože nohy už bolia. Skôr ja som mal vrch tela. Spodok bol celkom v pohode, ale vrch tela mám v keli. Proste ruky z tej pozície vôbec úplne minus. Takže budem si viacej posielať vrch. To tak vyzerá. A hej, ešte sa ozvem, ešte to zhodnotím. OK, takže už som osprchovaný, razlečený. Táto jazda bola o mnoho lepšia ako minulý týždeň. O mnoho lepšia. 3,5 hodiny úplne v pohode. Tá posledná pol hodinka už bolo kúsok trápenie, už dosť ma boleli ruky. A nie tak nohy, ale ruky. Proste z tej aeropozície. Ale inakšie je úplne super. Kebyže sa mi tam odpadla mi proste šrobka. Takže musel som to ísť domov opraviť, inakšie by to išlo úplne fakt, že hladko. A celkovo tento týždeň išiel dosť dobre. Takže toto bol druhý týždeň. Ďakujem za sledovanie. Verím, že sa vám aj toto video páčilo. Veľmi ďakujem za výborné ohlasy u prvého videa. Zaujnutia som fakt, že nečakal a už nás je vlastne nejak 100 na tomto kanáli. Takže ak chceš byť so mnou až do konca, tak daj odber, daj like. Po prípade daj aj koment, ak budem ti vedieť odpovedať, tak odpoviem ti, kľudne sa ma môžete pýtať na nejaké tipy alebo dačo, ak by ste chceli vedieť, alebo aj po prípade ako zlepšiť tieto videá. Prvé 4 dní som ešte nemal mikrofón, od piatka už ho mám, takže zvuk už bude lepší a teda vidíme sa pri ďalšom videu o týždeň. Čus!